Ahojte, vítajte pri joge Emotion Energia v pohybe. Táto joga bude na celé telo, bude to taký flow a budeme plynulo prechádzať z asany do asany. Začneme v sede, na chvíľku si zatvor svoje oči, uprav pozíciu, vyťahni sa z chrbtice, brádu zastrč jemne dozadu, uvoľni čelo a daj si hlboký nádych. Výdych a s ďalším nádychom zdvihni ruky dohora. Spoj dlane nad hlavou a s výdychom ich posuň pred srdce. Ešte jeden nádych, ruky dohora. A výdych pred srdce. Nádych, ešte raz ruky dohora. Tento raz ide práva na zem. A ľavú ťaham do strany, srdce k stropu, ramena od uší. Ďalší nádych, poď dohora a s výdychom výmeň stranu. Opäť. Ďalší nádych, opäť dohora a s výdychom prejdeme do skrutu. Ľavá ruka ide na pravé koleno. S nádychom povyrastím, s výdychom ešte väčší skrút. Ďalší nádych, opäť idem na stred, ruky dohora, výdych. Do opačnej strany. Otvor hrudník, lopatky k sebe. A opäť nádych, ruky dohora, spoj dlane a s výdychom pred srdce. Opri si ruky dozadu, roztiahni nohy na širšie ako je tvoja panva, ale nechaj sklznúť kolena do jednej strany, do druhej. A nechaj teraz nohy naľavo, tak aby bol členok v úrovni tvojho kolena. Daj si ruky pred nohu a pomaličky sklzni dole, ako ťa pustí. S nádychom poď hore, ako von, výdych dole. Nádych hore, výdych ešte raz dole. A posledný dohora, vráť sa na stred, vymeň stranu, členok kolena. Nádych, výdych. Posledný štvrtý nádych, poď dohora, vráť nohu naspäť. A hoď ich za sebou, ideme na všetky 4. S nádychom otvor srdce, sedacie kosti k stropu, výdych, sedacie kosti k zemi, brada k hrudníku. Kľudne sa tu pohraj, alebo potoč bokami, čokoľvek. Vytoč hlavu trošku v krku. Kľudne si sádni na päty, natiahni tak zadnú stranu chodidiel. Pomaly ustav pohyb, daj ruky trošku vyššie, roztiahni prsty na rukách, nohy sú na šírku bokov. A s výdychom sa zdvihni do psa s hlavou dole. Kľudne si párkrát prechoď, otlač sa od zeme. A pomaly ústav, sedacie kosti smerujú k stropu, kľudne, jemne pokrčené kolená. A s ďalším nádychom práva noha dohora. Špičku ťaháš k sebe a s výdychom dopredu, medzi ruky, zadné koleno, aj nárt na zem. Najprv sa navážim trošku na prednú nohu, koleno je nad členkom. Nádych, výdych, ľavá ruka ostáva na zemi, pravú si položím o koleno a vytočím sa pekne od krížov do skrutu. Zatlač celé chodidlo prednej nohy poriadne do zeme a pomaličky naťahuj prednú nohu, špičku ťaháš k sebe, zdvihni pravú ruku, dívaš sa za ňou. Zatiahni pravý bok nižšie k zemi. A s ďalším výdychom polož ruku na zem, vytoč prednú špičku, zatlač si do vnútorného kolena a otvor bedro.
Pozor na lakte, aby sa nám neprehýbali do opačnej strany. To oko lakťa nech sa pozúra dovnútra. Vráť špičku späť. Zadné koleno dohora a ideme do bojovníka 2, čiže predná päta, zadný polooblúk v jednej rovine a zdvihnem sa pekne dohora. Uprav si panvu, koleno nad členkom mierne doprava, dívaš sa k prednej ruke, zatlep zadnú hranu chodidla do zeme, zápoj spodné brúško, lopatky k sebe, nádych, bojovník otvoreného srdca, výdych, opri pravý lakeť jemne o koleno, a natiahni ľavú ruku úplne nad hlavu. Zastrč rebra dovnútra. S nádychom opäť bojovník otvoreného srdca. Výdych, bojovník 2. Vytoč teraz obidve špičky do strán. Päty k sebe. Nádych. Ruky dohora, spoj dlane a s výdychom ich presuň pred srdce a ideme do pozície bohyne. Chvíľku vydrž. Ak to ide, pošli zadok trošku nižšie a môžeš na chvíľku zdvihnúť päty zo zeme a ísť ešte nižšie. Nádych, poď opäť dohora, vytoč špičky dopredu, predná noha je aktívna, zdvihnem kolienko, stehno a idem opäť s nádychom. Otváram srdce, jemný zákon, výdych, ruky k zemi, prinožím zadnú nohu, nádych, rovný chrbát, výdych, hlboký predklon, nádych, zdvíham ruky dohora, výdych pred srdce, nádych a výdych do zeme, do koreňov. Každý výdych teraz nasmeruj do chodidiel, precíť svoje členky, precíť chodidla. Zdvihni všetky prsty na nohách a postupne od malička ich posuň na zem. Otvor hrudník, lopatky k sebe a pomaličky presúvame váhu na pravú nohu, ľava sa odlepuje a opriem si buď chodidlo, o lítko alebo o vnútorné stehno, ak to ide. Ak nie, tak len o lítko a zatlač pätu viacej do svojej nohy. Všimni si, ako sa aj panva posunula viacej dopredu, koleno do strany. Len vydrž, zameraj sa na jeden bod. Nacíť si svoje korene, možno ich vidíš. Pomaličky s nádychom zdvihnem ruky nad hlavu, púšťam nohu, koleno je stále hore, výdych, ruky pred srdce. Teraz sa trošku zahráme. Už máme balans v pravej nohe, nádych, idem do vysokého výpadu a ruky dohora. Výdych, opäť prinožím nohu, spojím dlane pred srdcom. Nádych, výdych. Nádych, spodné brúško aktívne. Posledný krát dohora, výdych, pustím ruky na zem. Predná noha dozadu, plank, oči lakťou na seba, chvíľku držím. A kľudne cez kolena s výdychom, lakťami popri tele, až na zem. Zatlač nárty do zeme, lakťa pri tele, nádych, kobra. Výdych, uvoľni. Ešte jeden nádych. Výdych, uvoľni. Ruky k rebrám, nohy na špičky, pes hlavou dole. Kľudne sa predýchaj. Nádych, výdych. A s ďalším nádychom. Ľavá noha dohora a s výdychom dopredu, medzi ruky. Zadná noha na nárt. Predné koleno nad členkom, nechaj panvu klesnúť trošku nižšie. Hlava je vždy v predĺžení chrbtice
Ak nejdeme do zákonu, pravá ruka ostáva na zemi, ľavú si opriem o koleno a pekne od krížov sa vytočím do skrutu. Lopatky ťahám k sebe. Pomaličky naťahujem prednú nohu, špičku ťahám k sebe. Ľava ruka dohora, dívam sa za ňou. A s ďalším výdychom vrátim. Ruku späť, pokrčím v kolene, špička do strany a otvorím bedro. Nechaj padnúť panvu trošku nižšie. Uvoľni tvár. A vráť špičku späť. Ideme opäť do bojovníka 2, zadná noha na špičku. Predná päta, zadný polohluk a idem do bojovníka 2. Predné koleno viacej doľava a s ďalším nádychom bojovník otvoreného srdca. Výdych, lakeť jemne o koleno. Zatiahni rebra dovnútra. Ďalší nádych, opäť otvorím srdce. Výdych, bojovník 2. Vytočím prednú nohu. Obidve špičky sa tento raz pozerajú dopredu a ja klesnem dole. Uvoľni úplne hlavu, zväz. Zaaktivuj teraz trochu svoje kolienka a stehna. Pravou rukou sa chyť buď za vonkajšiu stranu stehna, lítka, alebo možno až členka. A ľavá ruka ide dozadu, možno si chytíš opačné stehno. Opäť do skrutu. Akurát sleduj svoju pánvu, aby sa veľmi nevyosila. Pozeráš sa k stropu. Návaž sa viacej na špičky chodidiel. Vráť sa na stred a výmeň stranu. A opäť sa vráť na stred. Hlava v predĺžení chrbtice, pomaličky sa zdvíhaj. Nádych, výdych do koreňov. Vytoč obidve špičky dopredu, predná noha aktívna, stehno aktívne. Záklon, výdych, vrátim ruky späť, prínožím. Nádych, rovný chrbát, rovné nohy. Výdych, hlboký predklon. Nádych, ruky dohora, spojím dlane. Výdych pred srdce. Uvoľni tvár, ramena. Spoj lopatky k sebe. Zaaktivuj opäť chodidla. Zdvihni všetky prsty, pomaličky ich posuň navzájom. Zaaktivuj trošku spodné brúško, aj kolienka, stehna, členky. Buď tu so svojím telom, neutekaj nikde. Presúvame váhu na ľavú nohu a pravú zdvíhame zo zeme. Opäť si opriem o lítko alebo o vnútorné stehno. Zatlač pätu viacej oproti svojej nohe. Opäť si nacíť svoje korene. Čokoľvek pod tým vidíš alebo cítiš. S nádychom zdvíhame dlane dohora, koleno k brúšku. Výdych, kolenom stáva len ruky pred srdce. S nádychom ruky pôjdu dohora a práva noha dozadu do vysokého výpadu. Nádych, vrátim nohu, ruky pred srdce a opäť.
Nacíti tie korene ľavej nohy, sílu stehna, zadku, členku. Posledný, ostávaš hore s výdychom, poď rukami dole, do plenku, chvíľku vydrž. A s výdychom zídeme až k zemi. Opäť dvakrát kobra, lakte pri tele, nádych, výdych. A výdych. Ruky k rebrám, nohy nechám tak, ako sú. Ideme do pozície dieťaťa. Kľudne si polož čelo na zem. Alebo si polož na dlane. Nádych, výdych. Pomalečky odliepaj čelo, sadni si na päty. Super. A tak sa mi teraz ešte žiada trošku si pomasírovať temeno hlavy. Takže dám si vzadu nohy na špičky, kolená približne na šírku svojich bokov. Prepletiem prsty vzadu. Natiahnem v lakťoch, ak to ide. Chvíľku vydržím, naťahujem tak aj zadnú stranu chodidiel. Uvoľni tvár. Od koreňov ku korune. A prejdeme teraz na temeno hlavy. Tak ako ti hlava prirodzene spadne. Posuňuješ na temeno, otlač sa od nej a nechaj ruky spadnúť za hlavu. Spodné brúško je jemne aktívne. A môžeš si trošičku pohybať tu na temenom hlavy a pomasírovať. Pokývkať. Spodné brúško ti tiež pomáha, aby nebola celá váha na temene. A pomaličky sa vráť opäť do sedu, zdvihni svoje čelo, rozpleť ruky, nohy šupni do jednej strany a ideme do šavásany, natiahni nohy, sklzni do ľahu na chrbát. A dáme si ešte skrút. Natiahni ruky do strán, kľudne aj pokrčené v kolenách, v lakťoch. A s výdychom nechaj padnúť kolena do jednej strany, hlava do druhej. Nádych na stred, výdych, výjmej stranu. A opäť nádych na stred. Rozťahni nohy do strán. Nechaj špičky spadnúť do strán. Ruky pozdĺž tela, tiež kľudne. Tak viac od tela, dlanami nahor. Nádych. Výdych, uvoľni. A precíť teraz celé svoje telo od prstov na nohách, cez chodidlá, členky, lítka, kolena, akoby svojou pozornosťou pohľadiť celé telo, stehná, bedra, zadok, pánva, pohlavné orgány, vnútorné orgány, celá chrbtica až ku krku, ramena, pľúca, srdce, som tu, hrdlo, ruky, lakte, predlakte, zápestie, prsty na rukách, dlane, precíť energiu svojich dlání.
tvár, oči, vlasovú pokožku, uši a precíť svoje zuby. Kľudne ostaň v šavásane, ako dlho potrebuješ. Alebo urob to, čo práve tvoje telo potrebuje. Satnám namaste, namaho. Čaute.